Ako prvý na Slovensku máme pre vás možnosť otestovať najnovší smartfón čínskej spoločnosti LTE One alebo tiež LTE X600. Poďme sa na tento smartfón pozrieť. LTE One prichádza v tejto bielej krabičke, na ktorej vrchu môžeme vidieť obrys samotného smartfónu v reálnej veľkosti. Na zadnej strane krabičky vidíme špecifikácie smartfónu, ktoré sú prevažne väčšine v čínštine a tiež nálepku e-shopu iBuyGo, ktorý nám tento smartfón poskytol. Po otvorení krabičky môžeme hneď vidieť samotný smartfón, ktorý sa pozrieme o chvíľu. V balení sa tiež nachádza takáto menšia krabička, ktorá sa takto elegantne otvára a nachádza sa tu spinka pre otvorenie šuplíka na SIM karty a tiež čínske návody. V balení potom nájdeme adaptér pre nabíjanie s čínskou koncovkou, no e-shop iBuyGo.com vám k smartfónu pribalí aj redukciu na naše zásuvky. Ďalej tu vidíme takto elegantne zabalený USB kábel, a so smartfónom prichádza aj ochranný kryt, ktorý je vyrobený z plastu. Prejdime na samotný smartfón. LTE One prichádza s 5,5-palcovým Full HD displejom s technológiou IPS, vďaka čomu má reálne farby a výborné pozorovacie uhly. Nad displejom nájdeme primárny reproduktor pre hovory, 5 megapixelov prednú kameru a snímač automatické regulácie jasu. Pod displejom sa nachádza trojica kapacitných tlačidiel, ktoré sú podsvietené. Smartfón poháňa 8-jadrový procesor Mediatek Helio X10 s taktom 2 GHz, ktorému sekunduje 3 GB operačná pamäť RAM. Nájdeme tu tiež 3000 mAh batériu a 13 megapixelový fotoaparát s duálnym LED bleskom. Na ľavej strane nájdeme tlačidlo pre ovládanie hlasitosti a tiež tlačidlo, ktoré môžeme poznať z iPhoneov, ktorým prepnutím vypneme všetky zvuky. Na pravej strane je tlačidlo pre zapnutie alebo vypnutie smartfónu a samotný šuplík pre SIM karty typu microSIM. Na spodnej strane nájdeme dvojicu reproduktorov a nový typ USB konektora USB Type-C. Na hornej strane sa nachádza 3,5 mm jack a infraport pre ovládanie domácich spotrebičov. Ako môžete vidieť, systém je v anglickom jazyku a slovenský v ponuke bohužiaľ nenájdeme. LTE neobsahuje ani predinštalované Google aplikácie a tak si ich budete musieť manuálne flashnúť. Na našom webe neskôr nájdete aj návod ako na to. Tiež si môžete všimnúť, že smartfón nie je celkom bezrámikový, ako tvrdil výrobca, a rámik je tu celkom široký. Vzhľadom na to, že smartfón má 5,5-palcový displej, rozmery sú stále priateľné. Moje prvé dojmy z tohto smartfónu sú vynikajúce. Konštrukcia je naozaj pevná, k čomu prispieva aj kovový rám okolo celého zariadenia. Systém je veľmi rýchly a potešia aj pekné animácie z Androidu 5.0. To by bolo na teraz všetko a viac sa dozviete v písanej recenzii na webe phonischiny.sk.